Je škoda, že som nevyužil niektoré šance, ktoré som mal aj v prvom sete. Ťahali sme sa, až vlastne rozhodol iba jeden break, jeden game a to sa ukázalo, že je skúsenejší a vedel využiť tú jednu šancu. A ja nie, no. Druhý set už bol taký zvláštny, veľa breakov a opäť veľa som kazil, veľa chýb zbytočných niekedy a to sa prejaví. Či tam bol asi rozdiel, že v tom prvý set ste si držali tie podania solidne a v tom druhom už to bolo také, že hore-dolu? No, už aj to počasie trocha na to vplýva na ten servis, čiže už to nie je také rýchle v daždi, ale tak mali sme rovnaké podmienky. Takže. Môžeš to nejako teda porovnať, tú juniorskú úroveň alebo úroveň Futures turného s týmto challengerom, predsa je to? Tak je to rozdiel, ale nie je to nič nezdolateľné. Tak samozrejme títo muži už okolo 200, ATP už nedávajú skoro nič zadarmo a potom sa ťažšie hrá. No. Keď sme to úplne zhodnotili tak, že veril si asi v tomto zápase naviac, ako nakoniec to vypálilo, tých 6 gemov? No, tak výsledok je možno jasný, ale nebolo. Tie gemy boli niekedy sme sa ťahali cez hody, väčšinou teda, ale žiaľ, padlo to pre neho.